tu robím video, strihám o Matovičovi a tuto mi mesie Martinko volá, lebo tam ťa spomínam v tom videu, že jak sme rozprávali v sobotu o tom, že ideme robiť nový parlament z tých okresných, vieš, že budeme robiť voľby, takže v tých okresoch spravíme priamo, ľudia si budú vyberať svojich zástupcov do parlamentu a budeme mať 78 členný parlament, no a preberieme moc. No a toto práve chcem tu dať do videa Matovičovi, že čo ideme robiť a či nás podporí v tom tok. No a keď nás nepodporí, nevadí. Ľudia nás podporia z 1-2 eurá a bude potom hamba na Matoviča. Lebo však... To sa treba opýtať, že na defunkčnom ľudia cez 15 miliónov eur inkasoval Matovič. No však áno. Áno, však nech nám prihrá 1-2 milióny a my tu spravíme voľby behom 3 týždňov. No ak nie, tak bude to dlhšie to behať. Keď sa pridávajú Sulík. A Sulík, jeba na Sulík, to sú tam fašisti, oni tam, vieš no. Jeba na Sulíka. Keď Matovič sa pridá k nám a s jeho miliónmi, tak tu máme voľby nové do 3 týždňov a to bude priamo vybratí ľudia. Počkaj, nie, počuj, strašne, tak jak seka, no. No, dobre, no, dá sa nejak tiečo počuť, no dobre. Áno. Áno, áno. Však... No. Áno, áno. A teraz, keď ja som ochotný sa obetovať, pretože ja keď aby teba nemohli ešte odpaliť, ale keď toto uvidia, čo my robíme, tých 78 okresov, že my organizujeme voľby, tak sú vedia, že sú odpísaní. Pretože to bude mať takú istú legitimitu ako tento parlament. Nemôžu nás zastaviť len tak, že mňa odpali, ale nevadí. Ja budem rád, ja vďačne položím život za priamu demokraciu na Slovensku. No. Takže vy to potom dokončíte. Dobre, ale však my tu máme už zakotvenú v ústave priamu demokraciu, plus... No ale to nie je... To je to, že tu... Takto. Tu ešte nebola aplikovaná priama demokracia. Nikdy. Avšak práve, ale v ústave máme priamu demokraciu. Rozumieš? Áno. Takže volení zástupcovia tieto politické strany, to je sprostredkovaná demokracia. My toto zlikvidujeme a ideme priamo. Ideme na priamu demokraciu. No. Takže, a čo bude ešte výhoda veľká, že títo poslanci budú odvolateľní, takže keď náhodou sa spraví chyba, že nejakého idiota tam dajú, čo nevšimnú si, že je idiot, no tak ho môžu hneď odvolať. A sú ďalšie v tom okrese, sa spravia ďalšie voľby. Takže to sa skôr vyvinie táto demokracia, keď sú odvolateľní, než tak, keď nie sú odvolateľní. No. No, počkaj, lebo strašne zle ťa je počuť. Dobre, skús ešte raz potom. Dobre, zavolaj neskôr. No, mesi mám takové zavolaj neskôr. Takže čo vlastne tu chceme spraviť? Ja som už o tom hovoril. Je tu 78 okresov. No a normálne si spravíme volebnú komisiu v každom okrese. Spravia sa voľby, no a ideme. Máme tu priamo demokraciu. A je to. Tu treba ale na to odvahu. My nemôžeme ísť pýtať petícia, pýtať si povolenia od niekoho. Prosím vás, dovolte nám urobiť tú priamu demokraciu. Dovolte nám urobiť voľby priamo. Nie. My sme slobodní ľudia. My sme sa rozhodli, že toto, čo sa tu deje, cez túto sprostredkovateľskú demokraciu, to je čistý fašizmus, pretože korporácie, firmy si kúpia tieto politické strany, no a tu vládnu cez nich. Je to presne, čo Mussolini povedal.
Fašizmus je zlúčenie štátnej moci s moci firmami. A potom je tu všetko znefunkčené, celá demokracia je tu znefunkčená a oni si robia, čo chcú. Keď ovládnu súdnictvo, ovládnu prokuratúru, tak je tu bezprávie. Čo keď Matovič má práva? A vidíte, tie jeho práva, všetky jeho práva boli porušené. No. Na čo? Dovolá sa práva spravodlivosti, keď prokuratúra je ovládaná? Ale tu, keď zavedieme priamu demokraciu, zavedieme taktiež inštitút súkromnej obžaloby, ako to navrhoval pán Harabín. Takto, keď štátna moc odmietne stíhať nejaký zločin a je tam dostatočne dôkazov, už nebudú môcť to zahrať do autu, tak čo? Tak súkromne ho môžete obžalovať. Tie dôkazy predložíte súdu, on bude musieť prísť na súd a sa bude musieť obhájiť. Keď dôkazy ho usvedčia, tak ide do basy. Bez toho, že by prokuratúra zasahovala. Tak preto je tak dôležité zaviesť tú priamu demokraciu. Pretože to, čo sa tu stalo po roku 1989, je tu nastalo obdobie bezprávia a vlády organizovaného zločinu. A Matovič toto nechce priznať. Veď toto je čistý fašizmus. Toto zdegradovalo do čistého fašizmus, kde práva ľudí sú ignorované. A si robia, čo chcú. Nebudú sa nás smiať do tváre, títo hajzli. Títo hajzli budú baliť kufre. Keby Matoviča nebolo, by sme si ho museli vymyslieť. Kokot Matovič, dar z neba. Matovič je Boží dar. O Matovičkiu, o Matovičkiu, baby, I love you. Matovičkiu, I like the way you walk. I like the way you talk. I like the way you fuck, like the way you suck, Matovič Q. Tento Matovič od roku 2013 ma nechcel počúvať. Uhýba, uteká, schováva sa. Dobre, Matovič, dobre. Ja som čakal 4 roky. A teraz, kto ťa zachrání, kto ťa pomstí, iba ja. Uvidíš ako. Tak elegantne je to, že títo hajzli všetci budú vyjebaní z toho parlamentu. Vyjebaní všetci. A poviem ti ako. Say that you'll be true. Matovičko, say that you'll be true. Say that you'll be true, never leave me blue, Matovič Q. Say that you'll be mine. Say that you'll be mine. Say that you'll be my baby all the time, Matovič Q. Ty kokot Matovič. Ty kokot Matovič. Teba keby nebolo, by sme si ťa museli vymyslieť. Vymyslieť by sme museli Matoviča. Toto nie je možné, aby sa takto niečo narodilo. Toto by muselo byť vymyslené, ale vidíte, také niečo ako Matovič sa ozaj narodil. On ozaj existuje, on není vymyslený. Igor Matovič ozaj, to je niečo ozajstné. Ta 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 ta
I like the way you talk. I like the way you fuck. I like the way you suck. Matović Q. Oh, Matović Q. Oh, Matović Q. Baby, I love you. Matović Q. Kaže Matovičko, prema dobre počuvaj, čo idem pre teba spraviť. Ty si mi tu sadol, ja grid naškerbel. Práve v sobotu som rozprával s Mesiem Martinkom, čo ideme urobiť. Podľa článku 2 našej ústavy, každý má právo byť volený a voliť. Lenže my už máme v ústave zamontovanú priamu demokraciu. A teraz ideme, podľa toho, čo nám ústava umožňuje, ideme robiť nové voľby. Ideme robiť nové voľby, Matovičko. A tie voľby ideme robiť ako? Som to hovoril Mesie Martinkovi. Že tu je 78 krajov. Pušíme to 78 krajov. No, čo spravíme? V každom kraji si vyberú ľudia, kandidátov do Národnej rady. My tieto spravíme normálne voľby do Národnej rady, tam bude 78 poslancov a ideme prevziať moc. Matovičko, jednoduchá vec, lenže na to trvá odvahu. Toto nemôžu robiť ľudia ako tí, ktorých sa dajú zastrašiť. To idem robiť ja, ktorý sa nedá zastrašiť. Mňa smrťou zastrašiť nikto nemôže. A to z toho dôvodu, že ja mám 66 rokov. Ja už žijem dlhšie než môj otec. Môj otec zomrel, keď mal 65,5 roka. Môj otec sa nedožil ani 66 rokov. Ja mám život za sebou, Matovičko. Mňa nemôže nikto zastrašiť ako teba. A čo spravíme? Je to v súlade s ústavou. Pretože ústava nám jasne umožňuje voliť parlament priamo, bez politických strán. A v týchto voľbách politické strany budú mať zakázanú účasť. Matovičko, zakážeme vedúcu úlohu akejkoľvek politickej strany. Toto bola chyba v roku 1989, že my sme zakázali vedúcu úlohu komunistickej strany, ale sme nezakázali vedúcu úlohu akejkoľvek strany. Tak čo sa stalo? Títo hajzli, ktorí nás tu ojebávali 40 rokov, si spravili inú politickú stranu a pokračovali ďalej. Toto končí. Žiadna politická strana už sa nebude môcť zúčastniť volieb. A ďalšia vec. Títo poslanci budú odvolateľní. V tých krajoch, kde boli zvolení, keď sa nám voliči uvidia, že proste zvolili ako blbca, pretože nevieme, možno niekto sa zdá, že je rozumný, chytrý a potom ide do parlamentu a bude tam robiť pičoviny, no tak čo? Ten kraj sa zvolá a sú nové voľby v tom kraji. A potom v tých voľbách, ten, ktorý bol poslaný do parlamentu, ten poslanec, ktorý bol zvolený, bude si musieť obhájiť svoje miesto. A keď si obhájí, fajn, bude pokračovať. Ale keď si neobhájí, bude tam dať niekto druhý. A takto to bude. Každý kraj bude mať právo odvolať svojho poslanca. Pretože takto, keď náhodou títo hajzli by ich chceli skorumpovať, sa môže stať, že tam zvolia slušného človeka, dobrého človeka, čestného, lenže čo? Keď mu tam dá niekto 1, 2, 3, 4, 5 miliónov, my nevieme, aký to bude mať na ňo účinok, no tak čo? Dajme tomu, že ho skorumpujú, že ho kúpia. No a tí, čo ho zvolili v tom kraji, uvidia, že ten človek začal robiť úplne niečo iné, než za čo bol zvolený, tak ho môžu odvolať. Už sa nestane to, čo sa stalo v minulosti, napríklad so Šmegnerovou. Šmegnerová išla, sa dostala do parlamentu na základe lavicovej platformy. Stala sa ministerka financií alebo hospodárstva, čiže ministerka financií alebo čo? A čo spravila?
otočila sa 180 stupňov a robila pravicovú politiku. A keď je to ľudia vyčítali, je povedali, však mňa nemusíte voliť o 4 roky. Prečo to povedala? Pretože potom, po 4 rokoch, keď skončila, dostala flek Európskej únii, ktorý platil 10 000 eur mesačne. V tom čase plat poslanca bol 40 000 korún. No tak ako ona mala motiváciu nezradiť? Ako ona mala motiváciu neotočiť sa 180 stupňov? Keď tam je bolo slúbenie 10 000 eur mesačne, tak ona sa mohla vysrať na poslanecký plat a preto sa tak bezočilo správala. Lenže teraz už sa to nemôže stať. Už žiadny týchto poslancov, ktorý je priamo zvolený, nebude môcť povedať, no ja kašlem na vás, ja si budem robiť, čo chcem, však o 4 roky ma nemusíte voliť. A medzi tým bude rýžovať o týchto hajzloch, ktorí ho skorumpujú. Nie. Zoberú úplatok, fajn. Budeš robiť niečo iné, bum, ísť si odtiaľ preč. A takto isto, keby bol odvolateľný v minulosti, keby tí hajzli boli odvolateľní, Šmegnerová by si neopovážila urobiť to, čo urobila, pretože čo? Bola hneď odvolaná. By nemala povedať, však o 4 roky ma nemusíte voliť. Hovno, Šmegnerka, ideš v momente, ideš do piči, odtiaľ preč. Takže toto bude ten nový parlament, toto bude Vaského parlament. Tento parlament bude anulovaný, ktorý je tam teraz. A keď ma poverí tento parlament, a keď to hajzli nebudú chcieť vyprázdniť parlament Národnú radu, tak mi dá poverenie parlament na vyprázdnenie toho parlamentu a použitia akejkoľvek sily za účelom vyprázdnenia parlamentu. Nebudeme žiadne petície týmto hajzlom dávať. Im oznámime. Ty hajzel, mal kufre, máš 2 hodiny. Bum, bum, bum. Mŕtvolí, krv, šťanka, sračka pred parlamentom. Jednička. Nebudú sa nás smiať do tváre, títo hajzli. Títo hajzli budú baliť kufre. To znamená, my tam prídeme, pán Guzman, pán Fico, máte 2 hodiny, prečo ťa to? Nie ste ho ťa to preč? Pum!